prostorách Galerie domu národnostních menšin byla slavnostně zahájena výstava Obrazy krásných krajin. Autor Petr Plavčan tady představuje celkem 20 obrazů. Je to výstava, na ktorej mám obrázky od približne októbra minulého roka, pretože podobne ako v Českej republike ani na Slovensku nebola poriadna zima. Takže som maľoval 3-4 mesiace jeseň a k tomu zodpovedá aj táto farebnosť. Obrazy Petra Plavčana majú práve také čaro romantizujúcej krajiny, čaro niečoho, čo on dokáže vo veľkom rozmere, to znamená krajinu, ktorá naširkuje desiatky kilometrov, vtesnať do jediného rozmeru, ktorý maluje, a to je A4. A tie obrazy majú v sebe hĺbku poznania a znalosti človeka, ktorý niečo v živote dokázal a aj dokázať chce. Aj pre mňa ako amatérskeho vnímača výtvarného umenia to má pre mňa presah. Má to hĺbku, má to rozmernosť, má to príbeh, dáva mi to nádej, dáva mi to možnosť, že všetko, keď človek s pokorou to spracováva a má na to trpezlivosť a priestor, tak všetko sa dá urobiť naozaj dobre. Dýcha z toho taký optimizmus a niektoré sú také troška smutnejšie, ale tak je to jasné. Pokiaľ umelec maluje s nejakou emóciou, tak to vlastne tak aj vyzerá. Takže ale prevažne je to krásne a pôsobí to na mňa veľmi dobre. Výstava záhadných krajín v Galerii domu národnostních menšin potrvá až do 12. července. Navštívit ji můžete každý den mezi 9. a 19. hodinou.